Dobrý večer, ďakujem. Tak fú, myslím si, že taký zápas, jak som očakával, taký sa aj potvrdil. Liberec silný tým, fyzicky veľmi vyspelý tým, ktorý hrá jednoducho, to znamená strašne veľa súbojov, samozrejme druhá najlepšia obrana v lige, o čom svedčí. Myslím, že teraz na jaro dostali len 2 góly, takže to sa potvrdilo. Dobré krídla, to znamená Pešek, Moskera, čo bol hlavný cieľ ich eliminovať. Vyšlo mi dokonca aj to, mali sme ich dobre prečítaných. Rabušic na lavke, Rondič hore. Myslím, že prvý polčas tam vstup sme mali dobrý, mali sme tam, myslím, že Knoblauch chytil čistú šancu. Škoda toho, dobrá štandardka, ale hovoril som chalanom, že to bude zápas o jednom góle. Ale teda chvála Bohu, už postupom času Liberec bol stále agresívnejší, dobrá prechodová fáza. Na čo sme chalanov upozorňovali, tak druhý polčas vlastne využili to naše zaváhanie, tam otvorená naša pravá strana, Kolmica, Moskera, výborný center a 1-0. Našťastie teda Kiko Herc, ktorý sa posledných 4 zápasov, myslím 3 góly z tej pozície stredového hráča, je to skvelé. Takže hovorím, bod bereme. Myslím, že ten bod na ten priebeh zápasu je zaslúžený. Chalani to odmakali, odbojovali. Naozaj veľmi, veľmi ťažký zápas. Na tomto teréne sa nejaký pekný fotbal kombinačne dal hrať. Takže toho sme sa obávali, že terén ťažký, súbojové Liberec, fyzicky výborný. Takže hovorím ešte raz, sme radi za bod. Sme radi za bod, takže a pochvala patrí chalanom, že to odmakali, odbojovali a aj také zápasy sú, takže bereme bod určite. Trenére, děkuji a nyní už je prostor pro otázky. Dobrý den, tady se Rada Frontenberg. Zeptat na Čoseho, co je s ním, že chyběl, nebo jestli mi uteklo, ale to nebylo kvůli kartám, určitě, že ne. A Kristi už druhý týždeň maroduje, nehrali na Spartě, chýbal nám samozřejmě. Ale teda urobil si už 10 dní dozadu výron kotníku, takže jednoduché v rekonvalescencii, preto chýbal. A netušíte, jak dlouho ešte bude chybieť asi? Dá sa to radnúť? Tak, myslím, že to prebieha dobre. Máme dobrých fyzioterapeutov, doktorov, takže ja si myslím, že možno už Boleslavie, ale uvidíme, keby to malo byť nejaké špatné, tak nebudeme odsíliť a budeme ho potom šetriť na ďalší zápas doma, myslím, že s Brnom, takže uvidíme, ale myslím, že už tak do 2 týždňov by mohol byť v pohode. Dobrý den, pane Hrábku, Kytošinek Sport. Zeptal se vás pan trenér Hovci, který zmínil, že se velmi dobře znáte, že z rodiny se přátelí. Jaký to pro vás byl zápas proti němu, konkrétně proti němu, a jestli jste vlastně něčím překvapil, nebo jste čekal přesně to, s čím vyběhne? Kamarádi sme, jasné, niečo sme spolu zažili, takže presne som vedel, absolútne ničím nás neprekvapil Liberec, ale hovorím, má kvalitu, to čo sme očakávali, to Liberec dneska hral a jasné, že chceli sme vyhrať, ale rozdelili sme sa už druhýkrát remizou, takže asi to tak malo byť. Já na to s dovolením navážu v lehčím tónu. Pan Hostich říkal, že máte oba dva radí víno celkem, tak neměli jste mezi sebou nějakou sádku nebo nějaký, jak to mají hráči, že nějakou svačinku do kabiny, něco mezi váma bylo pro dnešní zápas? Ne, já jsem chlapce motivoval, mají kurence aj za bod, hovoril jsem, že 3 a ještě nějaký bonus, takže, lebo vím, že Pavel to chcel velice vyhrát. Jasně, mají na to tým, vyhrali v Brně 3-0, vyhrali v Plzni 2-0, takže tam to bolo bez gólu a som rád, že sme im dali gól, ale hovorím, chcel som 3 body, ale ten jeden bod musíme brať. No, hovorím, ten Liberec je nepríjemný tým, má svoju kvalitu a jednoducho na to vínko si dáme potom niekedy až po sezóne. Ešte nejaký dotaz? Ešte. Potkali jste se určitě po utkání, takže co tam mezi váma proběhlo, co jste si řekli, že jste spokojeni, nebo jste, no, říkal Pavel Hostich, že se dokážete hecovat pěkně, takže padlo tam něco?
Ale ne, myslím, že to v pohodě bral, takže, skoro jsme se, len také zdvořilostné nějaké frázy, ale nič také, že by to nějak bylo vyhrotené, takže brali jsme obidva tu remizu, myslím. Dobrý den, pane trenere, Igor Majnka online. Proč se vám nedaří vstřelit první gól doma? Ještě raz, pardon? Proč se vám nedaří vstřelit první gól doma? Většinou vždycky inkasujete. Tak to je jasné. Dneska naozaj jsme to, lebo vždy chceme na supera vyletět. Dneska samozřejmě teď jsme chceli vyletět, ale vždy je tam super, ktorý má nejakú kvalitu a jednoducho nechceli sme to moc otvárať. Tam videli ste, že keď dostane Liberec priestor, tak je strašne nebezpečný. Doplatila na to Plzeň a doplatil na to Brno, takže hovorím, tam v tom sú dobrí a toho sme sa vystrihali, takže boli sme na to prichystaní, ale hovorím, ja som hráčom nezakazoval dať prvý gól. Jednoducho to tak vyšlo, jak to vypalilo a sme rádi, že ten Kiko Hertz aspoň vyrovnal.